Ahojte, z pozadia asi tušíte, kde sa nachádzame. Sme teraz v Benátkach, prišli sme na 2 noci. Z letiska Marco Polo sa do centra Benátok dá dostať 2 spôsobmi. Buď expresným busom, ktorý ťa za 20 minút dovezie na Piazzale Roma, stojí to 10 € a je to najrýchlejšia a najlacnejšia voľba. Alebo si zvolíš loď Alilaguna Blue, ktorá ide priamo po vode až do centra. Trvá to asi hodinku a stojí to 18 €. Ktorý spôsob dopravy si vyberieš, závisí od toho, v ktorej časti Benátok si vybral ubytovanie. Tam je vstup do baziliky a čakací rad je niekde až tam vzadu. Keď sa chcete previesť gondolou za pár eur, za 2 €, to je gondola pre miestnych. Aj takéto prázdne námestie svätého Marka vás môže čakať, keď si pristanete o 7. Nachádzame sa na námestí svätého Marka a keď si chcete dať kávu, určite nie na tomto námestí, lebo kaviareň Florian je známa, historická kaviareň, kde jedno espresso stojí 7,50, cappuccino 9 €. Aj napriek tomu, že to je drahé, je tu plno turistov, lebo tu platíš nie za kávu, ale za výhľad. Za tento výhľad. Rozhodol som sa zistiť, kde majú v Benátkach najlepšie gelato. Suso, dobré, ale preceňované a strašne dlhé rady. Gelato di Natura, menej ľudí, viac chutí. A Venky, jednoznačný víťaz. 2 kopčeky za 4,20 € a chuť s parmezánou topka. Ak chceš vidieť Benátky z vody, nepotrebuješ gondolu za desiatky eur. Stačí Vaporetto linka 1 alebo 2, za 25-eurový lístok sa môžeš voziť celý deň a uvidíš viac než z gondoly za pol hodiny.
Dnes sme sa vybrali na ostrov Burano, ktorý je vzdialený asi 40 minút cesty od Benátok. Dá sa sem prísť vaporetom číslo 12 a jednosmerný lístok stojí 9,50, alebo keď máte celodenný 48-hodinový alebo 72-hodinový lístok, tak to je v rámci ceny. Toto mestičko je známe tým, že sú to všade farebné domčeky. A tak sa náš krátky výlet po Benátkach končí. Len 3 dni, ale plné chutí, farieb a momentov, ktoré stoja za to. Niekedy netreba veľa času, aby si mesto naozaj zapamätal. Ak sa ti video páčilo, daj like a stlač follow.